Pozeráte sa na jedno z najlacnejších nových aut na Slovensku. Je to Leapmotor T03, úplne neznámy model, neznáme značky, ale treba povedať, že táto značka má za sebou silného partnera, ktorým je importér iných klasických automobiliek na slovenský trh, ktorý teraz zabezpečuje aj servis týchto vozidiel. Ide o naozaj malé vozidlo, má dĺžku iba 3,6 metra, razvor 2,4 metra, veľmi krátke previsy vpredu aj vzadu, veľmi krátky rozchod kolies, čo napovedá o tom, že nie je určené práve na diaľnice, ale skôr do mesta, čo je vlastne pravdou, pretože dosahuje iba 130 km za hodinu. Dlho sme boli zvyknutí, že lacné auto majú benzínový pohon, v tomto prípade ide o elektromobil, ktorý má aj teda podporu rýchlejšieho nabíjania, aj keď tú malú 37 kWh batériu nabijete pomerne rýchlo. A automobilka musela šetriť, kde sa dalo, aby bolo možné zachovať cenu pod 20 000 eur, takže predu nájdete napríklad klasické žiarovkové svetlá, aj keď teda tie denné sú ledkové. A náklady sa šetrili aj tým, že sa predu použil jeden stierač. Priestorové pomery sú naozaj skromné, napokon šírka vozidla je iba 1,65 metra. Dozadu ale umiestnite aj tak dve detské sedačky, a dokonca sa sem posadia dvaja dospelí, dajme tomu s takými nižšími nárokmi na priestor, ale predsa len to zvládnu. Samozrejme, že na krajných sedačkách sú Isofixy, takže predsa len tie deti môžete odviesť aj bezpečnejšie. Čo mi ale chýbalo, bola nejaká výbava pre odloženie predmetov, telefónov alebo akýchkoľvek knížiek pre tieto decka. Je tu iba jeden nápojový držiak pre obidvoch pasažierov. Predná časť interiéru vyzerá ale celkom hodnotne takto na fotografiách a na videách. Samozrejme ten kontakt s povrchovými materiálmi prezrádza, že to sú také lacnejšie, tvrdšie plasty, ale napríklad sedenie je celkom OK. Ja osobne si pochvaľujem to sedenie, aj keď je škoda, že tu chýbalo vyhrievanie sedadiel. Za mňa je veľkým plusom aj 107 cm strešné okno s takouto elektrickou clonou. Má takýto ovládač, ktorý som nevedel nikdy stlačiť na prvýkrát správne. Ale teda pravda je, že to strešné okno naozaj interiér krásne osvetlí. Na výbere nemáte prakticky žiadne stupne výbavy, je tu iba tá jedna základná, ktorá obsahuje 10-palcový displej infotainmentu. Batožinový priestor je naozaj veľmi maličký, 210 litrov, ktoré sa dajú rozšíriť na 880, ak sklopíte zadné sedadlá. Pri elektromobiloch sme zvyknutí, že batožinový priestor sa niekedy nachádza aj vpredu. V tomto prípade pod kapotou nájdete iba motorový priestor s prevádzkovými kvapalinami, štartovacou batériou a teda samotným elektrickým motorom. Ide o účinný, synchrónny, bezuhlíkový elektrický motor, ktorý namiesto vynutia rotora využíva permanentné magnety. Tieto motory sú menšie, ľahšie a vedia dodávať krútiaci moment prakticky v celom spektre otáčok. Z pohľadu vodiča máme na výber takto 3 jazdné režimy. Ten ich vplyv na jazdné vlastnosti alebo na dynamiku jazdy je citeľný, ale zase nastavenie tuhosti riadenia som nepociťoval napriek tomu, že tu sú 3 nastavenia. Auto má tendenciu dosť pípať počas jazdy, upozorňovať vás, ale takýmto dvojitým stlačením tlačidla na volante tieto zvuky vypnete. Čo mne naozaj prekážalo najviac okrem toho pípania, bolo to, že tá klimatizácia jednoducho nefungovala. Mala naozaj nízky výkon a tie okná sa neustále zahmlievali, snáď kvôli tomu, že to auto má tak malú kabínu. Jazdné vlastnosti, tak tie sú do veľkej miery determinované týmito super kompaktnými rozmermi vozidla a tým, že na akých kolesách stojí, sú veľmi úzke. Napriek tomu nemám z tohto vozidla nejaké vyslovene zlé dojmy, pretože v tých nízkych rýchlostiach pôsobí veľmi živo, veľmi obratne, veľmi svižne. Vpredu je síce náprava typu McPherson, ale vzadu je klasická torzná tyč, teda tuhá náprava, ktorá spôsobuje, že auto poskakuje na ceste v prípade nerovnosti. To odskakovanie je niekedy naozaj nápadné, predovšetkým pri priečných nerovnostiach vo vyššej rýchlosti. Pokiaľ hľadáte maličké auto, s ktorým sa viete vyblázniť v nízkych rýchlostiach, tak tento Leapmotor T03 môže byť na to celkom vhodný kandidát. Keď sa pozriete na oficiálne stránky Leapmotoru na Slovensku, tak zistíte, že naozaj tých argumentov prospech kúpy je viacero. Myslím si, že automobilka urobila dobrý kus práce v informovaní svojho zákazníka. V cenníku nájdete teda aj všetky technické údaje. Na webe je uvedená cena od 17 900 eur, teda v prípade, že využijete všetky tieto benefity, ktoré teraz predajcovia ponúkajú. Nepriaznivou správou je, že na výber nemáte prakticky žiadnu ďalšiu výbavu, iba
nejaké 3 položky výbavy naviac a automobilka ponúka aj nabíjací wallbox. U nás na Autobazare EU som toto vozidlo našiel, ale ešte o 1000 lacnejšie, ako uvádza samotný importér na svojich web stránkach. Značka Leapmotor má teraz pred sebou pomerne ťažkú úlohu, že musí presvedčiť slovenského zákazníka, aby dôveroval čínskej automobilke, ale myslím, že mám k tomu celkom dobré predpoklady, lebo tá kvalita vozidla nie je vôbec taká zlá, ako som spočiatku očakával. Navyše na samotnú batériu je záruka 8 rokov a na vozidlo ako také 5 rokov.